Milovničky módy sa majú na čo tešiť. Na Slovensku otvorili prvú predajňu s luxusnou britskou značkou Aftershock London, ktorá je vo svete veľmi obľúbená. Jej modely si kupujú aj známe hviezdy ako Madonna, Helen Mirren či Katherine Jenkins. My vám ju teraz priblížime prostredníctvom módnej prehliadky, na ktorej sme s našou kamerou boli aj my. Modnú prehliadku otvorila speváčka Anita Soul, ktorá svojím zamatovým hlasom uľahodila nielen pánom, ale aj dámam. Jej šaty, ako inak britskej značky, naznačili, že sa bude počas večera na čo pozerať. Veď posúďte sami. Tvárou a kľúčovou osobou, ktorá novú britskú módu priniesla na Slovensko, bol Nicolo Bertok. Dlho ste pôsobili v Londýne, odprezentovali ste tam aj svoju modnú kolekciu na londýnskom týždni módy. Mali ste pocit, že na Slovensku chýba zaujímavá britská móda? Určite áno, mal som aj ten pocit, ale ja môžem povedať z osobného nejakého pohľadu, že za tie 3 roky, za ktoré som hlavne pôsobil v Londýne, sa toto dosť zmenilo a bol som teda milo prekvapený, že naše dámy slovenské sa skutočne pozerajú na ten západ a začínajú sa troška odvážnejšie obliekať. Je fajn, že tu prichádzajú nové značky, lebo nakoniec zistíme, že chodíme všetky v rovnakom, takže je to dobré. Slovákia. Na Slovensku sú krásne a štýlové ženy, ktoré majú cit pre módu a myslím si, že si určite vyberú aj z našej kolekcie. Modné prehliadky prinášajú viacero línií, od ležérneho štýlu cez casual až po večerné šaty. Ani táto nebola výnimkou. My sme preto vyspovedali aj známe osobnosti a zaujímal nás ich vzťah k móde. Mám pozitívny vzťah k móde. Rada si prelistujem časopisy, rada chodím na modné prehliadky, ale nejak to nepreháňam. Si myslím, že má byť človek trošku taký triezvy. Vždy sú to len šaty. Je fajn sledovať modné trendy, ale ja si skôr vyberám do šatníka veci, ktoré sú použiteľné aj dlhšie a ktoré sú možno trošku nadčasové, lebo také tie modné výstrelky sa potom zbytočne kopia v skrini. Ako asi každá žena, že určite by som bola rada, keby mi sadli veci, keby som bola v nich pekná, ale mám takú jednu podmienku, tie šaty musia robiť mňa. Pre mňa je móda významná, či už pre môj vlastný biznis, alebo pre aj rodinný život. Keď je niečo krásne, tak k tomu človek má hneď iný vzťah. O Angličanoch je známe, že kombinujú rôzne kúsky oblečenia alebo skombinujú svoj obľúbený štýl s novým. Radi napríklad nosia kabát a k tomu žabky. V Londýne takisto platí, že každá žena má nosiť topánky, aké len chce, lebo nikdy nevie, aké bude počasie. Na Slovensku sme v móde ešte stále menej extravagantní, ale našli sme aj výnimky. Mám jedny také šaty vo svojom šatníku, ktoré vždy zaujímujú. Sú to v podstate korzetové šaty trošku naopak. To znamená, že tú šnurovačku majú vpredu až pod pupok. V rámci muzikálov na javisku som mala teda rôzne kostýmy. Jeden bol taký trošku, že vysoké kožené čížmy a bolo to dosť také odvážne a vlastne som tancovala čiernu rokovú smrť. Vetu toto musím mať, poznáme skoro všetci. Neraz sme ju vyslovili v obchode, keď sa nám zapáčil kúsok oblečenia. Čo ale musia mať v šatníku prítomní hostia? No určite manžetové gombíky, to sa tam musí byť, no a potom dobré topánky. Mikiny s kapuciami, ja mám na to dosť slabosť a mám aj dosť veľa šiltoviek. Nemôže chýbať oblek a nejaké štýlové športové sako a strašne veľa košiel. Každá z nás by mala mať čiernu sukňu, čierne nohavice, bielu košelu a s tým sa dá naozaj urobiť všetko. Módna prehliadka opäť potvrdila, že my dámy máme tak veľa možností, ako sa s módou pohrať a zároveň sa potešiť.